Domáci túžia po zmene. Keď sme zakladali záhradu, našim základným cieľom bolo zachovať čo najviac trávnika a všetku výsadbu sme orientovali ku plotu. A oddychu pri bazéne. Verím, že premeníte našu záhradu na obytný priestor, ktorý budeme vedieť využívať v lete a nie sa na ňo iba pozerať z tej zastrešenej časti domu. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.